Opäť nám vyšla videoreportáž na STVR. Reportéri už začínajú konkurovať hodnovernosťou brakovému seriálu Pumpa. Hybridné hrozby slovenských kvázi žurnalistov sa tam predviedli v plnej paráde. Ďalšia kvázi reportérka Benčatová sa tiež predviedla v plnej... No proste predviedla. Nebudeme jej vylepšovať PR. Zavolala si tam odborníkov najťažšieho kalibru, ale od konca. Nová tvár seriálu je Alexandra Alvarová, ktorá sa silenou nenútenosťou snaží budiť dojem veľkej odborníčky. Milí diváci, tí, ktorí neviete, tak odborníčka Alvarová do novembra 2024, presnejšie do vyhlásenia výsledkov amerických prezidentských volieb, brutálne útočila na Donalda Trumpa. Nazývala ho vodcom kultu, v knihe Krmiť démony akoby ospravedlňovala nevyhnutnosť občianskej vojny v Amerike. Spolupracovala s antikultistom Hasanom na knihe Kult Trumpa. Po vyhlásení výsledkov volieb začala mazať všetky svoje protitrampovsky ladené príspevky. Saša, aj ty máš sklerózu, veď si ho vyhlasovala za nepriateľa demokracie. A takáto teta prednáša v NATO o hybridných hrozbách. Tak zrejme hovorí z vlastných skúseností, keďže sama predstavuje hybridnú hrozbu. Verím, že aj tebe sa povenuje medzinárodný vyšetrovací tím.